Dobrý večer želám, digitálni diváci. Hlásime sa vám s aktuálnym počasím, ale predtým zo pár správ z dobre informovaných zdrojov. Poslanec Igor Matovič z frakcie Obyčajní ľudia sa zásadne postavil proti zneužívaniu gastrolískov, tzv. Gastráčov, na nákupy ropy, čierneho uhlia, železnej rudy a iných burzovných komodít. Nemenovaný zdroj však tvrdí, že ide len o krycí manéver, ktorého cieľom je zlikvidovať staré gastráče a odviesť pozornosť od toho, že dotyčný poslanec rozbehol konkurenčný podnikateľský projekt pod názvom Obyčajné gastráče. Pani riaditeľka novej radiotelevízie RTVS Zemková zadala istej firme vypracovať posudok, z ktorého má vyplynúť, kde má naša rozhlasotelevízia sídliť. Ide o to, či si má postaviť budovu novú, alebo bývať v tzv. Pyramíde na mýtnej alebo v azbestovej výškovej budove v Mlynskej doline. Vyzerá to tak, že rozhodnutie padlo na známu pyramídu. Padlo pretože na Slovensko dorazila šokujúca správa z Egypta. Egypťania totiž na tvare budovy slovenského rozhlasu pochopili, že pozícia ich legendárnych pyramíd je zmätočná, preto sa rozhodli uviesť tento historický omyl na pravú mieru a inšpirovaní slovenským rozhlasom zapozicionovali pyramídy po tisícročiach do správnej polohy. Egyptskí občania privítali túto radikálnu zmenu podoby pyramíd. Po toľkých rokoch boli už unavení z toho ošúchaného pohľadu, ktorý bol atraktívny naozaj len pre turistov, zelenáčov. Bratislavský primátor zvažuje zaviesť trolejbusovú dopravu až k rakúskym susedom do Kice, v ktorom zo dňa na deň rastie výskyt Slovákov. Domáci sú smutní, miznú i marhule. Legendárna automobilka Dacia budúci rok bohatí Formulu 1 o svoj monopost Dacia Buster. Formula je v štádiu finálnych príprav, bude vybavená 2 airbagmi, ktoré boli vyvinuté a odskúšané hviezdou dokumentárnych filmov pre nočných divákov Dolly Buster. V showbiznise sa po kríze musíme všetci obracať, aby sme sa ako tak udržali na hladine. Iba Erika Judiniová je nepotopiteľná. Robí totiž reklamu pre firmu na výrobu nafukovačiek. Eňa Podzamská šalie z obavy, že sa zunuje svojmu partnerovi Martinovi Chrenovi. Dozvedela sa totiž, že výkonní dramaturgovia Let's Dance Martinkovi pridelili za tanečného partnera charizmatického, vždy letne pôsobiaceho Viktora Horiána. Treba povedať, že tanečná show Let's Dance spôsobila na Slovensku doslova tanečný boom. Tanečné krúžky praskajú vo švikoch, naše moderné kultúrne domy sú preplnené tancujúcimi občanmi. No a aby nebola ohrozená produktivita práce, rozhodli sa teda výkonní dramaturgovia nasledovať príklad zo susedného Rakúska. U rakúskych susedov nasadenie tak povediac netypického páru spôsobilo, že rakúski rodičia húfne posťahovali z krúžkov svojich chlapcov, aby im tam ich ratolesti nenabrali skúsenosti, ktoré by ich zmenili na nepoznanie a zamedzili tak pokračovaniu rodu po meči. Toľko z uplynulého týždňa. Prejdeme k aktuálnemu počasiu. Cez strednú Európu bude postupovať tento studený frontíček a po jeho prechode bude k nám prúdiť chladnejší a vlhký vzduch od juhozápadu. Zrážky sa prejavia najmä na západe Slovenska, tak ako nám to ukazuje tento model zrážok. Naše územie zostáva stále v teplotnom pásme 25 až 30 stupňov. Ochladzovať sa bude až v druhej polovici budúceho týždňa. Dnešná noc bude prevažne jasná, na západe poloblačná so silnejším vetrom a nad ránom môže sem tam sprchnúť. Teplota poklesne na tých 19 až 14 stupňov. Pri prechode frontu sa očakávajú lokálne búročky so zosilnením vetra. V noci sa nám na východe vytvoria mly. Zajtrajší deň bude prevažne poloblačný, na severozápade s prehánkami a búrkami. Zajtra bude na západe Slovenska premenlivá oblačnosť s prehanočkami, ojedinele aj s búročkami. Teplota vystúpi na tých 25 až 28 stupňov. Na strednom Slovensku bude polojasno a teplota vystúpi na 24 až 28 stupňov. No a na východe nášho územia má byť podobne. To znamená, že bude iba malá oblačnosť a denná teplota vystúpi na 25 až 28 stupňov. Zajtra očakávame na horách spočiatku slnečno, popoludní poloblačno s prehánkami a búrkami. Teplota v 1500 metroch vystúpi na 18 stupňov. Biopredpoveď sa zhorší na číslo 3, čo je stredná záťaž. V utorok pri premenlivej oblačnosti sa vyskytnú prehanočky, aj búročky. Teplota vystúpi na tých 25 až 30 stupňov. No a v stredu sa zamračí a rozprší na celom území Slovenska. Teploty 23 až 29, no a vo štvrtok a v piatok bude poloblačno, ochladí sa na tých 19 až 16.
pardon, ochladí sa na 19 až 26, takže želám pekný večer. To je všetko od nás a prežite pokojný zvyšok víkendu s Markízou. Dovidenia.